Poprade vyberali najlepšie hasičky medzi dobrovoľníčkami. Našu krajinu budú reprezentovať na majstrovstvách sveta. Je to prvýkrát, keď bude mať Slovensko na šampionáte ženský hasičský tím. 80 žien a dievčat sa dnes po Tatrami rozhodlo zabojovať o miestenku na svetový šampionát. Medzi nimi aj dvojnásobná mamička či vicemajsterka Slovenska. Na som chcela hadice zapojiť do seba, do rozdeľovača, nakoniec do prudnice, je dosť ťažké. My sme celá rodina dobrovoľnice. Môj otec bol, moja mama bola, môj bráto, švagrina. Dievčatá a ženy bojujú o postup na svetový šampionát v štyroch disciplínach. Stovke, zdolaní beže, v požiarnom útoku a v štafete. Je to strašne náročné na techniku. Čiže treba zvládnuť techniku a potom to sklúbiť s rýchlosťou. Momentálne najlepšie na svete sú dievčatá z Ruska, Bieloruska, Česka a Ukrajiny. A my by sme chceli sa začleniť do tejto štvorky a rozšíriť na top 5. Na Slovensku je viac ako 100 000 dobrovoľných hasičov. Medzi nimi nájdete stovky žien. Pomáhali už pri záplavách alebo pri rozsiahlych požiaroch. Profesionálna hasičina v teréne je však u nás vnímaná ako výlučne mužská profesia. Zatiaľ nie je zvykom, aby do zasahu chodili ženy, ale nie je to vylúčené v budúcnosti. Určite ma takéto veci lákajú, ale na Slovensku neviem, či nie je nejaká žena hasička. Ak by nebola, tak možno by som bola prvá. Nejaký výcvik, nejaký základný výcvik, určite by som sa dala nahovoriť. Profesionálne hasičky pôsobia najmä v Amerike. Prvú hasiči medzi seba prijali v roku 1974, dnes ich je viac ako 6 tisíc. 10 najúspešnejších hasičiek bude Slovensku republiku reprezentovať na nadchádzajúcich majstrovstvách sveta v Česku a neskôr v Kazachstane. Z Popradu Ivana Radkovská, RTVS.